poď, bo nemám celý záber, vieš, približujem. Tak zhruba meter mi vôjde do záberu, presne, meter aj dačo. Pozri tam. Hudba je dobrá. Čiže v každom jednom videu nadávame, nie? Že potom šupnem hudbu, aby nebol počuť, že jak to kvíli. Aj ten hnusný zvuk oného. Tam do toho blata, čo myslím, že aké hlboké to je. Paličko, jak ty? Toho hlbokého sa už bojíš, čo? Také vzdialenosti nevojdu obidva oné do toho objektívu. A neviem čo, a pomohlo to. Čo? Čo sme nepísali, že ideme? Kto? Budú hovoriť, čo sme nenapísali, že ideme von. No a ja som to ostal vysieť. Tiež predný narazník. Nedáš, lebo to je veľká diera, vieš, veľký smak. Keby si mal o centy väčšie koleso, a možno to dáš ako tam ade, no. Niečo tam to ani napadlo. Bo som ti tam odzrnul ísť.
zhruba tak 1,20 m. Teraz priekopa jadzik do priekopy. Ďaký. Ja je to až ďaleko. Počkaj, ja nestíham na natáča 2. Dobre, pohoda. Servo je nové, červeno v teba. Tá nie je vodotesné ináč. Dobre, teba máme. Na videu zoom pomaly, jak ide.